Aloha ľudia a monštra. Halo, ľudia, monštra. Vítam vás, zdravím vás čím, ja vás vítam pri mojom ďalšom Let's Play na hru Shakes & Fidget. Nachádzame sa na S3, na postave Loličop.sk, z Čechu Enclave a mám tu špeciálneho hostia, ktorý sa volá Mozilla. Či vlastne Mozilla. Mozilla. Nič zle, no predstav sa. Čaute, čaute. Neviem, čo vravím. No tak sa predstav, čo natáčaš. Minecraft. No, to teraz natáča každý. Hej, a práve teraz ťukám, čo si vyberiem. Človek, ork, elf, trpaslík, skriatok, démon, gnom, človek a tak ďalej. Len takto preklikávam. Neviem, čo idem. Čo je také dobré ísť? To je jedno. Takže to je jedno. Idem žiadne povolanie. Pôjde šikmóky. Ja idem do arenky na hovado 007. tak to bude vyzerať epic. No, takúto hlavu. No, extra. Extra si dá. Hospodu si už nenadstavíme, pretože som už dneska odišiel tu. Ne. Pozrieme Brada. sa do zbrojírny, kde nám nič nepadlo. Či? Nie. Včera v obchode nám tiež, no, padlo nám, ale nemám na to hubu. Takže si nadstavím hlídku do... Hlídku. Pásom hlídku do 403. Presunieme sa na S2, kde je Mluč, chce X, Legend. A ty nám už dačo aj povedz. Čo? Áno, idem si práve vytvoriť postavu. Môžete sa na ňu hneď pozrieť. Na akom S? Na svete to je 4. No ja na 4 nie som. Ja zatiaľ zautočím, kým ty, no, keď sa nič, ja zatiaľ zautočím na balistika. A ne, bolo trochu SF. Ale už by to mohlo byť normálne. Žvoltského raptora. To je najlepšie. Som nedal, takže ani tu si nenadstavím hospodu, aj tu si nadstavím. Aj tu si nenastavíš hospodu. Tu nám mi nejde napísať e-mail, to nevadí, takže si postavu neurobím a ideme sa pozrieť na niečo iné. Dobre, takže ja zautočím zatiaľ v arénke na niekoho, kto sa volá Giovanni, ten má si rád Vaňu. Hej, asi tak. Na ňom, man. V hospode nič, hliadku si nadstavím na maximum, v zbrojírne nám, čo padlo? Nič, včera v obchode nám padlo okrídlený, na ktorý ako vždycky nemáme huby, takže máme aspoň niečo do cechu, troška máličko, 235, vylepšíme nám tú skúsenosť. Či? Instruktor. Čo ja viem? Hliadko máme nastavenú. Presunieme sa na S17, kde si pozrieme zbrojírnu a ukážem vám, koho máme v cechu. Budete všetci veľmi prekvapení, aj keď sa na to moc ľudí nebude pozerať. To určite, hej. Takže v cechu máme... Aha, tu je DJ Icon.cz, ktorý je originál. A má malý album, takže si ho prosím doplň. Ešte ohodnotím mu postavu. Bude sranda. No. Takže čo tu máme? Postava pekná, si originál, to je dobré. Kúp si veľký link na výdrž, zviera 30% máš. Doplň si album, lebo máš strašne maličký. Takže si doplň album. Máš pekný pancier, pneumotrouby. Ten asi rád piekol koláče. Pneumotrouba. Hej, to je najlepšie. Takým a budem útočiť na pozem, povedz nám, aké známky. Jednotky, dvojky, možno nejakú trojku. A to je všetko. Šprte. A čo ty? Ja.
jednu trojku, dve jednotky, alebo tri, no tri, lebo jednu zo správania a dve dvojky. Ako sa to nám tu volá, že na tom? Kolumbík. Idem do teba útočiť. Čo ja viem. Nie na chvíľu. Trochu bugol YouTube, takže nevadí. Takže si ma dal na ranu, ale ja nepolavím. Zase do teba zaútočím za hubu. Ja som ťa dal Zase si ma na dal na ranu, ale ja furt nepolavím, lebo mám odvahy ešte dosť. Takže si ulepším inteligenciu, aby som bol múdrejší ako ty. Ale veď, aký si level, veď si ma zabil už asi 6 krát. Jedna. Ha, ubral som ti 18 a ty si ma dal na ránu. Moja krásna zelená hlava s hnedými vlasami, fialovými vlasami, dlhým nosom jak striga. Není to upír, nie to škriatok. Dobre. To si ty. Pozrite sa, ten Kolumbík, to je Hagrid, takže útoč na ňo, lebo Hagrid vám potom kúpi. Čo vám kúpi Hagrid? Nič. Čo by vám mohol kúpiť Hagrid? Nič. Hagrid. Hagrid ti kúpi malého pavúčika. Áno. Možno. Budeš mať takú malú tarantulu v izbe, ktorá ti časom vyciakuje. Aké to je hovadina? Tak. Ja chápem. Je to hovadina, ale dáva to zmysel, takže je to homlamanina. Nepolaví, musím ti ubrať aspoň 20 damage. Som ti zatiaľ ubral 18. Neútoč! Som spokojný, ale nebudem spokojný, kým ťa neporazím. Sakra! Aspoň ti zaspamujem chat. Ty používaš ovičky. Hej. Nechám tak. To je tvoja. 19. A tým je 235. Takže sa rozlúčte s touto postavou. Zelenú hlavu už neuvidíte, lebo ju dobila Mozilla. No. Ktorá sa volá Marek Mozilla. Hneď si ťa premenujem. Marek Mozilla. No ja. Marek Mozilla. Je to koňa. Toto nie, pozerajte sa. Takže sa presunieme na posledný svet, ktorý je svet1.savgame.sk. Kde je Loličop z cechu League of Legends, takže variant zautočíme na Jekyll z cechu Stickers, ktoré... Nickels. Asi... nedáme. V zbrojírne sa pozrieme, čo nám nového padlo, ale asi nič, lebo zbrojírna nie je môj kamarát a tento mi tu dáva iba samé lacné. Povedzme veci. Čo vás napadlo? Vás napadlo také neslušné slovo. Hambite sa vy prasce. V obchode sa pozrieme, kde je. No. Ale on má zľavu na fazule. Fazule? Urobíme si fazule a potom budeme mať vetri. Hej, no. Skouříme se. Wow. V cechu nič, v podzemku nič, takže si nadstavíme hliadku, ktorá bude končiť v 19.10, čo je blbosť, takže vám bude končiť 40. Vlastne s touto postavou sa rozlúčte, už nikdy neuvidíte, bolo to iba tak na srandu urobené. Môžete na ňu útočiť. Je to jedno, zelená hlava. Aj sa. Ja som ich vymazal. Búrka ide. Vieš, čo by bolo epické? No. Ja sa zasmejem a ono zahrmí. Hej, to by bolo úžasné pre teba. Ešte môžeme dať čo hodiť do veck, alebo si... Stavíme si goldy. No, ak máš. Takže idem na sekeru. Stavím 4150, keď mám 1000 niečo. Ono to ide. Čo?
Nič neviem, či som vyhral, lebo sa to buglo. Hop, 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 takže ideme 1035. Pod ktorú mám guličku? Koľko zlatiek prehrám, koľko mi dáš eur? Hej? Ktorú mám guličku? Prvú, druhú, tretiu. Čo? Ktorú guličku mám? Teda pohár. Prvý, druhý, tretí. Tretí. Vložíš mi 1350 eur. Máš ešte jeden pokus vykúpiť sa zo svojich hriechov. Tretí. Prvú, druhú, tretiu. Tretiu. Dlžíš mi niečo cez 2000 eur. Takže sa priprav, že mi ich dáš. Inak ti odhryznem krk. Nalejem ti tam citrónový džús. Potom ti tam zase prišrobujem krk. Potom ti ho zase odmontujem. Potom ti tam zase potom ti tam naštím. Potom ti tam... Čo ti tam potom urobím? Hodím ti tam horiace marshmallow. Potom tam nalijem benzín a zapálim to. Na čo to zapáliš? To je otázka. A ja ti dám otázku. Prečo sa voláš Mozilla? Ja už ho čítaš! Ty si mi zrušil elixír, hráču Mikáda. Za to te patrične porotrestám. Premenujem si ťa na Marek Mozilla Firefox. Nie Firedox, Firefox. Takže, ja sa s vami lúčim. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak ma chcete podporiť v tvorbe ďalších videí, dajte odber. Tuto Mareka. Hejtu, neznášajte ma. A samozrejme, ak nedáte odber, tak mu odrežem krk. A viete, čo mu tam nalijem? Jogurt! Nemám rád jogurt. Tak vieš, čo ti tam nasypem? Nie, nasypem, počkaj. Čo ti tam hodím? No. Počkaj, na to musím ešte prísť, čo ti tam hodím. Čo ti tam tak hodím? Vieš, čo ti tam hodím? Hodím ti tam chápadlovú bundu, aby ťa zničila zvnútra. Alebo ti tam urobím čiernu dieru. Jasne, čiernu dieru. No, málo pozráš Star Trek, kamarád. Ty zasa príliš niečo hovoríš. Juj, to je stará Mariška, ale ticho. Dobre, takže ja sa s vami lúčim. Počkaj, to už som hovoril. Takže čau. Čau, Gobel. To si už rád dovolil.